bohatý podnikateľ. Čo sa tu vlastne stalo? Zjavne tu niekto zomrel. Záhadne zmizol z vlastného domu. Telo sa nenašlo. Je mi to jasné. Bola motívom pomsta. Firmu to jednoznačne poškodí a dotkne sa nás to všetkých. Takže vás tu nič nedrží a chystáte sa opustiť krajinu. Bude v tom manželka, uvidíte. Napichli sme neviemové telefóny, keby sa náhodou ozvali únoscovia. Tak do práce. Kriminálka Kraj 2 vo štvrtok o 20:40 na Jojke.